pýtajú. Nahradím nám tých úloh z projektu o písove na plnú hlavu, koho mám. Čo je tu nadávať? Čo si hundrieš? Á, nemám však kedy najesť. Ani, furt len čo si vymýšľaš. To na tejto škole furt čo si vymýšľaš. Čítej. Aj ten, ale toho teraz nemýšľaš. Počka. Pán je tá robí v tej osobitnej. A aj jej revírom je chodba. Jej tempo je vražec. Je v strechu od pol osmej do pol trecie. To už neuveriteľný sedzom rokov. Matošinská! Presne, zorokom stičený. Pančerka, že by ti nezvonilo. A tu ti strine, že ti nezazvoní. Pančerka, ale no. Čo zabiješ, furt sa bláviš, odlož to už. Ale. No miláčkovia, prišla som vám zastupovať za pani učiteľku. A keďže sme tu viacerí z Počiarančíka, tak my sme sa tu mohli dnes dohodli na programe na hory. Čo sa tam furt dláviš? Odlož tú dresu, lebo ti ju zjem. Tak, máme už niečo vymyslené, máme nejaké nápady? No. Viete čo, Samo, ja sa tu nemienim rozčuľovať. Tu mi pán Čerka nechala pre vás nejaké testy, tak si rozdajte, vypracujte. Už nie rozčuľovať. A kam idete sa? Preč, máš čo robiť, máš malo, mám ti pridať. Čo radšej? Máte. Samo, zasnívajme kvôli tebe robotu navyše. Jak nič nevymyslíme, tak politika ani na hodine čo. A páci. Čem by sme nešli? Ja už mám všetko vymyslené. Šimon, ty poď dávať pozor, či nie te zoro naspal. A vy poďte si. Pamatáte si, že minulý rok bola pančerka sňatlienka. A čakala na princa. Hádam, čaká doteraz. No, čo keby sme toho ženíka našli my? Tu zeme je spievať všelijaké pesničky, v ktorých vedy ženíku opredstavíme. Ja už jednu viem. Poschodok, poschodok, poznáva, poschodia, pozná poschodok, poschodok, čo sme to za ľudia. Ty kraviak. Čo si myslíš, že by chcela nejakého zvolníka? Už sa prosím sa prestan zývať na ty kriminálky. A chod radši dávať lepší pozor. Nikdy teda s tými ručkami, mi sa už nechce, vypadni. Ja som myslel kuriéra tu duka. Koľko je tu tiež tu nebehá, niekedy sú aj co košikoví. Ty nemajú dosť peniazy, na čo by hej taký bol? Ja sa skradenom peniazom. Keď ona nie je žlo, však vidíte ten iba, prevedí ti treba 12. storu. Aj to sme odchodia vyššie. Sa vám neľúbim. Možno cesta by bol dobrý. Stromovaní, nič nevidím.
Sinus, cosinus, descriptiva, promovaní ženy, žin. Kto je tu inženýra s nami, spíva, promovaní ženy, žin. Sinus, cosinus, descriptiva, promovaní ženy, žin. Hlavy studované. Ten je dobrý, to si necháme v zálohe. Yeah.
Thank you.